Ahoj, Potre! Zase si tady přišel vychcat? Ne, já tu se zabavím na diskotéke. Je to ten nejlepší DJ, Ego. Jo, DJ. A dal si 50? Ty si nedal 50. No, nedal jsem, ale dal jsem 100. A 100 je dost veľa, ne? O $50 víc. Takže musím tady zabavit se. Hej, čo máš ty kapse? Zase si niečo prokladl pivo, ne? Ukáž, čo máš ty kapse? Čo to je? To je môj papierik, čo si tam píšem hocičo. Aj kokoty. Hej, tá rozlož to, poď, dívame sa. Dobre. Haló, je tam niekto? Otvor sa, ty hovno jedno. Čo tam je napísané? Takže, včera som išiel na záchod a videl som jedného grumbala, čo mu hovno jeblo do hlavy a tak toto bolo. Hovno išlo a on povedal chumaj! A potom taký detko svetil na mňa, tak nahúlkol a vravil, že je taká debilná a ja som mu na to povedal, si veľký kokot pojebaný. Čo tam je na to napísané? Ahoj, DJ hovno, to si ty to spievaš? To ty spievaš? Hej, to je tvoja pieseň, si najlepší môj fanda. Aj Harry ti fandí. Jo, to poznám, idem si zaspievať. Neviem to prečítať. Prečítaj mi to, Zebák. Prečítaj mi to, Zebák. Ty to vieš, ty vieš dobre čítať. No, tak sa na to pozrieme. Tak čo tam je na tom napísané? Ty, to ako kliky jaké, ale to si nechám. Ale to je francúzsky napísané, to neviem. Neviem po francúzsky. Nie, to si ja nechám, aby som to ukázal svojej babke a maminke. Takže ideme. Takže poď, Herko. Ideme si zaspievať. Jo.